Pokiaľ sa chystáte túto sezónu na lyže, je najvyšší čas kontrolovať celú lyžiarsku výstroj. U nás sa lyže deťom nekupujú, ale požičiavajú a tak sme aj tento rok zamierili do požičovne Ski Doktor v Petržalke na Nobelovom námestí. Rodinná firma Ski Doktor v svojich 2 prevádzkach v Bratislave ponúka požičovňu, servis, ale aj odpredaj jazdených a outletových lyží, snowboardov, bežiek a ďalších doplnkov. Ochotný a milý personál deťom vybral nové veľkosti lyžiarok, nastavili sme poriadne viazanie, vybrali novú veľkosť lyží a pálic. 2-ročná Dorotka ešte lyžovať samozrejme nebude, ale veľmi si chcela aj ona vyskúšať chôdzu v takýchto lyžiarkách. Najmenšie číslo sme našli 24. Na výber máte celosezónne požičanie na celý rok za jednu fixnú cenu a bez zálohy, alebo krátkodobé požičanie napríklad na lyžiarske výcviky na konkrétny počet dní. Požičať si môžete celé sety, ale aj samostatne lyže, lyžiarky, palice, snowboardy, skialpovú výstroj, príľby, vaky, okuliare, korytnačky pre deti na chrbát, proste čokoľvek, čo majú v ponuke. Všetky lyže sú samozrejme navoskované, nabrúsené, lyžiarky sú vydenzifikované a dostupnosť lyží je aj na poslednú chvíľu. Ski Doktor ponúka aj servis lyží, a to dokonca bez objednania na počkanie v prevádzke na Nobelovom námestí. Moje vlastné lyže ešte servis nevideli, takže som im dopriala takýto úžasný wellness. Pokiaľ rozmýšľate nad požičovňou alebo servisom, vrele odporúčam Ski Doktor a s kódom AKTIVKIDS10 budete mať 10% zľavu na všetky poskytované služby. Krásnu zimnú sezónu!